Ale je to Slovensko nádherné. Na zožratie. Bača a Honelník. Túto dvojicu z reklám Coop Jednoty milujú úplne všetci. Príbeh najznámejšieho slovenského Baču a najvtipnejšieho Honelníka sa začal písať pred 15 rokmi. Všetko to začalo šťastným výberom predstaviteľov hlavných postáv. Volám sa Peter Matec, mám 34 rokov, pochádzam z Banskej Bystrice, som herec. Volám sa Eugen Libezňuk, som hercom divadla Alexandra Duchnoviča v Prešove, mám 48 rokov. Odvtedy vznikli stovky reklám, Bača s Honelníkom zažili množstvo príbehov a Slovensko si ich zamilovalo. A na čo to vlastne robíme? Akože na čo? Niekto predsa musí držať tie ceny pri zemi! Preto sme sa rozhodli im pri príležitosti našej 15-ročnej spolupráce zablahoželať. Ďakujeme a tešíme sa na ďalšie spoločne strávené roky a zábavné reklamy. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, mať na Honelník, veľa šťastia, zdravia. Coop Jednota, najlepšie slovenské reklamy. Už 15 rokov s vami.